Som sa len chcel spýtať hlavne na začiatok, takže by sme od čitateľom a rôzne akože proste ľuďom tu v Michalovciach povedali trošku o tebe, bo veľa ľudí ťa vôbec nezná, iba sa stretávajú na ulici, zatrubiaci a думаю, že ty... Trvajú na Michalovia, daj dole okna, ktorí tak okej, ktorí jedničku, nejaké história, a Kaďovia mi kúpia cigarety, dávajú mi jesť, tak Kaďovia chudobní, nemám nikoho, ja po cigánu. Ale to keď si tak na tebe zatrubia, tu bereš tak normálne, alebo ti to skoro jedá, jak otravuje? To je zo mnou šumný Kaďovia. Hej, výborne. Fotia mi Kaďovia, robí na mne internety. Výborne, ja výborne. tancujem, robím so hlasama. A ty si radšej, keď si volajú, hovoria Andrej, alebo... Andreja. Andreja? Andreja, hej. A Marika? Marika, ty mi volajú Gaďovský. Gaďovský, ale... Jeden Gaďo mi dal, fotili z jazdu s Gaďoma a jeden vyfotil dva jazdu s Gaďoma. Tak dali mi penieži. Ale hej. Hej. Výborne. Ja nepýtal, Gaďo mi sám dal penieži. Nakup sebe jedz nebo cigaretky. Aj polica mi dal jeden, penieži mi dal. 20 korun na jedzenie. Teď ja kúpil sebe mamu jedzenie. Bo albo masz frajera. A nie, mama. A mama się śmieje do mnie, ojcu. A oto doktoria, keď chodíš po beňu, nikomu neobliží. Doktorím, a ja neubližím nikomu. Ja neubližím, bo ešte Gaďovi mi poznajú. Dajú mi penieži, tancujem. Hej. Bo chceli mnie zobrať aj na mis. Ja się hambil. No, bo ja mám tu šaty pakistanský. Po presenku aj toto, aj gači mám. A ja się hambil. A to jaka cigani, ja to nie robię, może się zawrzeć do basy. A Gaďovia co? A nie bude nic, aj policaj. Tak za domov budeme do basy, on nekradnie, nikomu neubliží. Ešte Gaďa má znovu toria. Takže ešte nikde nič neukradnú? Nie, normálne. Výborne. A šaty sebe vlastne jak zháňaš? Po beňu. Po bedňou? Hej. A na každý deň máš iné šaty, alebo jak máš nejaký taký systém, že dneska zoberiem toto... Toto rucím dole. Toho rucu to oblečím veľký vegan mám. Že tu mám toto hád hore, bliskácie, tak ide. Oblečím vysoké topánky, zlozničky mám, pakistansky. Prsteno sebe dám do ší, reťazky. A mám rada pričesy. Hej. Výborne. A nechcel si takedy ísť napríklad do Anglicka? Ešte bojím ísť. Čom? Neznám. A ešte nemám občansky, nemám. Jakže nemáš občansky však? Nemám ešte. Od malučky nemám. Nemáš občansky? Nemám. No, to je taká. No chceli mi zobrať cigáni a ja ešte bolím. Bo cigáni chodia, dávajú stopovať. No a tak ja za to, že budem šľapať. Tak ja nechcem. A vlastne s cigánmi jak vychádzaš, dobre? No. Nemáš s nima žiadny problém nikdy? Nie. U vás na tábore? Nie. Všetko je v poriadku? Všetko ze mnou, ktoré šumne, bo še bojo cigánky. Jasne. Mám. No tak to mi bije. A ide mama za ňu, še bije za mnou, mama. A to frajer? Frajer do basy teraz. Išiel do basy? Hej. A za to? Kradnú železo. Ajajaj. No. A na také krásne miesto, napríklad, jak tu nechodíš nikda? Na Širavu? Nie. Ja na Lavavu chodím sebe. Cítiš sa veci ako žena, alebo jak muž? Ja sebe dostám jak žena. Bo si Gaďovskú teraz, že mám všetky zemské harmoniky. Ale ja nenosím chlopské šaty, len ženský. Od maľučky. Nosím po prstenky taký, gačama, tam sebe nuka po nožky. Jasné, výborné. A máš radšej teda malé cicky, či väčšie prsia? A dám sebe väčšej, taký. No ale co máš radšej? Väčšie, či menšie? Menšie teda. Menšie, hej? Taký malučky. Výborné. Taký na pávky nuka. A máš peknú podprsenku, človeče. To skady máš? No výborne, tak ti ďakujem pekne zatiaľ.